Příjemné chvíle u monitoru a obrazovek všem divákům internetového vysílání Cesty k sobě. Mým dnešním hostem je inženýr Kerestež, kandidát věd. Máte ty tituly ještě v době, kdy se muselo za to něco udělat, že jo? No vtedy bylo třeba se to hlavně študovat. No, dneska se to dává za grafománii. A vy jste odborník přes jádro, fyzik. Ale kromě toho taky vyrábíte tyhle ty úžasné věci. Je to tak? Ano, je to tak. Jak jste se k tomu dostal? Ako ste povedal, tak som jadrový fyzik a v súčasnosti pracujeme v spoločnosti pri jadrovom výskume v Žeži. A my sme dostali k tomu jednoduchým spôsobom. My sme kedysi veľmi dávno ešte na škole robívali také projekty a programy, ktoré nám pomáhali dať človeku zdravie a stabilitu vtedy, keď sa stal nejaký prúser. Každému jasné, že čo sa stane, keď buchne atomová bomba, alebo keď sa stane nejaká havária na jadrovej elektrárni, tak v tom je problém. A náš účel bolo vymýšľať veci, ktoré tomu človeku proste jednoducho predĺžia život. A na základe toho vzniklo také hobby, kde sme hľadali látky a veci v prírode, ktoré by človeku pomohli, aby toho nepoškodzovalo žiarenie, aby si chránil svoju DNA, aby mohol normálne premýšľať a hlavne, aby vydržal dlhšie, lebo pri takých ťažkých stavoch je potom problém v tom, že ten personál, keď sa vydrží tak 2 hodiny, ale keď vydrží 24 hodín, tak zachránite veľké množstvo životov. Takže nestačí jenom jód. Jód nestačí. Jód má svetú špecifickú funkciu a jód je proste produkt, ktorý je nevyhnutne potrebný, ale je to vlastne vďaka tomu, aby sa radioaktívny jód nedostal do štítnej žľazy, lebo toho sa potom nezbavíte. Takže tam ste začali a dospieli ste ve finále k tomu? Dospieli sme nakoniec k tomu, že všetko, čo je dobré, ako kedysi povedal Boh Abrahamovi, že bytočne v Možišom hľadáte veci všelikade možné. Všetko, čo potrebuješ, všetko máš na zemi. Na podstate sa naši látky prírodného pôvodu, prírodného charakteru, ktorý keď správnym spôsobom vyizolujete z tej prírody von a dáte ich do niečoho takého, ako sú tieto naše produkty, tak vlastne zachováte za prvé kolobek života, ale tie látky sa potom spravujú v organizme presne takým istým spôsobom, ako keď boli živé. Vy keď niečo izolujete von, tak treba vždy pamätať to, že ten produkt je živý a tá živá molekula má iné vlastnosti, keď v podstate z toho systému doslova ukradnete. A naša technológia robí to, a my sa snažíme to robiť takým spôsobom, že keď to z tej prírody si požičiam, aby sme pomohli ľuďom a dali im niečo skutočne zaujímavého, čo im pomôže, tak aby tie prírodné látky, tak tie molekuly, ako fungujú, keď je to v živom systéme, fungovali takisto, keď ich vyizolujete a dáte ich späť. Čili pokud sú třeba v tej rostline, tak tam je nejaký synergický efekt? Jednoznačne. A funguje to, když to třeba řekněme, mám ostropestřec, vytáhnu z něho silimarin, tak ten už tak nefunguje, jako když je tam ostropestři? Víte, silimarin se vždycky nachází v živom stave. Živý stav znamená to, že on tam není nasadený v tom ostropestci mariánskom, jako někdo, kdo sedí na tróne. Já jsem silimarin a já si robím, čo chcem. On je napojený energeticky, chemicky, to je v podstate v biochemii, chemickými väzbami, na množstvo látok a on tiež z niečoho vzniká. A ten systém vie, že ten celý marín má presne stanovenú funkciu a zároveň okolo sa nakladá fúra látok, ktorá mu pomáha v tom, aby on tú funkciu plnohodnotne plnil. Yeah. To znamená, že vy keď si dáte niečo, toto je možno zložité prirovnanie, ale keď poviem väčší rozdiel, že si napríklad dajte obyčajný horčík, ktorý je chemicky vyrobený oxid horečnatý, MgO, alebo si dáte nejakú chalatovanú pokročilú formu, ktorá je izolovaná napríklad, alebo citra, ktorý je izolovaný z morských hrias, tak efekt je nebe a dudy. A presne toto isté je v týchto látkach, vy si ho vyizolujete, lenže tie jeho pomocné nožičky, ktorým sa on drží v tom živote, v ktorom vznikol, vzniká potom to, že mu ich pootínate. To znamená, že vy vlastne zo športovca, ktorý má zdravé ruky, nohy, urobíte síce super dobrú vec, ale je to invalid, ktorý má oteklé nohy, utrhnutú ručičku a podobne. Čiže my sa snažíme to robiť tak, aby bol OK, keď ho vrátime späť, funguje normálne. Presne tak, ako bol v tom živom systéme.
Čili vy ste v finále vyrobili tady ty přípravky imunojóne? Áno, je to, naše prípravky sa volajú NEO. NEO pochádza zo skratky negatíve jóne z angličtiny. A tam bol inšpirátor, vyložený človek, ktorého pozná úplne každý, pretože on povedal vôbec ako prvý človek na planete. Jeho poznajú všetci, pretože o ňom koluje množstvo konšpiračných teórií, množstvo básni, vysoko uznávaný. Tento špičkový fyzik sa volal Nikola Tesla. A Nikola Tesla povedal, negatívne jóny sú vitamíny nášho života. To znamená, že bez negatívnych jónov život ako taký nie je možný. A čo to je negatívny jón? Nikola Tesla sa veľmi dlho zaoberal, ľudia to väčšinou poznajú ako rôzne typy prístrojov, ktoré fungujú nie tak celkom na takom fyzikálnej báze, ako poznáme. Lenže naše telo funguje obdobným spôsobom. A náš spoločný menovateľ v tom je to, že on pochopil, čo to vlastne vôbec ten negatívny jón je. Že to nie je úplne len jednotka E-, ale celý živý systém, alebo technický systém. Takže on ho dokázal využiť tak, že využil základy prírody, zákony prírody, ktoré my doteraz presne nepoznáme, to mnoho vecí zostalo v jeho hlave, a dokázal postaviť polifunkčné zariadenia. A v organizme to funguje tým spôsobom, že negatívny jón je energetický zdroj toho, čo nás poháňa. Môžeme hýbať, môžeme myslieť, môžeme uvažovať. Ale poviem príklad. Na mňa svieti svetlo. Všetci sme pokojní. Prečo to svetlo svieti? Lebo pani šmykla do zásuvky kábel, jak sa to povie? Zástrčku. Zástrčka, človek zmačkne tlačítko, pustí prúd a začne to celé svietiť. Čo sa stane? Priložili sme k tomu nejaké napätie. Napätie v našom organizme je čo? Metabolizmus. Zjeme kilogram stejku, fazule, všelijaký takýto dobrod. Vyjde z nás kilogram čoho? To každý vie čoho, nebudeme komentovať. Jo. Ale ten rozdiel, ktorý v tom zimne, čo sa stane? Vysokoenergetická strava sa zmenila na takú úplne, že nám je to vlastne k ničomu. To je odpad, ktorý sa dá potom použiť ako hnojivo na záhrade relatívne. Ale ten rozdiel medzi tým je tá energia, ktorú ten systém z toho proste vytiahol. A to je tá energia, ktorá je svojím spôsobom troška porovnateľná ako tá elektrika, ktorá tečie v týchto kábloch, ktoré napájajú to svetlo, že vám tu vôbec svieti. To znamená, že máte vytvorený energetický obeh. Keď máte vytvorený energetický obeh, funguje akupunktúra, akupresúra, svetelná terapia, termoterapia. Na tom sa dá vysvetliť v podstate veľmi veľa vecí. Ľudia ani nevedia, prečo technicky my sme natoľko geniálny organizmus a natoľko urobený, by som povedal, že tak sofistikovane, že sa mi nezdá, že sme vznikli nejakým prirodzeným spôsobom, ale ľudský organizmus je niečo, čo je najdokonalejšie, najčistejšie, najlepšie na tejto planéte. A my vlastne sme urobili to, že my sme vyrobili produkty, kde túto energiu je už technicky daná do aktívnych látok, ktoré pozostávajú z týchto, ktoré tieto produkty vlastne tvoria, s tým, že vy už tam rovno ten náboj máte. Tam nameráte ampermetre, teda vlastne koľko to má ampérov, aké tam je napätie a podobne. A čo nameráte tu? Bežná voda, keď je, bez negatívnych jónov, bez ničoho, zapneme si tento prístroj. Toto je obyčajný OPR pH meter, ktorý meria redox potenciál a pH. A to zistíte, že toto je, to má 84+. 84+ znamená, že to je kation. Je to oxidant. Je to to, čo vás oxiduje. Jako transformer. Bez iskry života. Jak to tam písal ten robot? To asi videl každý, že bez tej iskry života proste zrezneme a chcípeme sa. Toto je presne to isté. Ja som zobral sáčok tohto produktu, je sa imunojón. Je to taká vysoko výkonná forma podpory imunitného systému. Jedna vec obsahuje látky, ktoré sú nosičom toho, čo som teraz povedal, ale majú samotné veľmi dobré aktívne látky. A tie aktívne látky sú rozpustené v minusovom prostredí. Takže keď toto dáme sem, keď sme si troška predchystali, aby sme mali, tak len čo som to tu dal, už sa zmenil potenciál.
Ja vám takto ukážem na kameru, už to má minus... Neviem, koľko tam je, 70, 80? 75, tuším. Už je 90, minus 100. A čo robí ten minus? Ten minus fyziologicky robí to, že vy keď chcete do tela dostať aktívne látky, to znamená, aby sa to reálne vôbec vstrebalo, tak tento minus ide cez všetky bariéry a vy to máte okamžite v obehoch, v krvi, v tom bunkovom systéme. Ja to vysvetľujem napríklad na horčíku. Horčík je palivo, energetické palivo organizmu, ktoré sa podieľa na nejakých, ja neviem, myslím, že 400 rôznych druhov fyziologických reakcií. Toto obsahuje hodne horčíka. Čo sa stane, aký je napríklad sprievodný efekt niekto, kto má trebárs ťažký diabetizmus získaný, nesprávnou životosprávou, prejedaním sa, stresom a podobne. Tak urobia sa rozbory a zistia, že kapilárny horčík nedosahuje ani 30-40% tej hodnoty, ktorý by vôbec mal mať. Tak čo spravíte? Idem do lekárne, kúpim si horčík a potom už vyberáte. Oxid horečnatý, potom nejaké buď citrát, alebo chaláty, to sú rôzne firmy, kde to je napísané, čo to vlastne vôbec je. Alebo potom lizozom. Aké sú medzi nimi rozdiely? Len vo vstrebateľnosti. A samozrejme aj v tom, že každá forma horčíku v organizme má vyhradenú cestičku, chodníček, pretože podľa toho, ktorej chemické forme sa nachádza, tak podľa toho ten organizm povie, aha, ja potrebujem napríklad tento chalát, alebo tu potrebujem toto napríklad z lecitínom. On si to potiahne. Lenže na to, aby sa dostal do buniek, organizmus, my sme prírodou a Bohom nastavení ako stroj, kybernet, na výrobu negatívnych ionov. Pretože my, keď nemáme energetický objekt, nevieme myslieť, nevieme uvažovať, my proste nevieme vôbec nič. Keď sa narodíme, v pupučníkovej šnúre, v tejto tekutine sa nachádza veľké množstvo negatívnych ionov a keď tam dáte tento prístroj, tu na glukóze je minus 100, lenže tam vám ukáže minus 170 až minus 190. Kmeňové bunky sú schopné žiť plnohodnotne v prostredí, kde je obrovské množstvo negatívnych ionov. A toto je presne to isté s tým, že tento horčík, čo je v podstate Mg+, keď sa to tak zoberie, je vysoko oxidačný prvok. On urobí presne opačný efekt. Keď ho dáte do prostredia a upravíte ho tak, jednoduchým prírodným spôsobom, že chytí takúto minusový balans, tak on do tých buniek sa v podstate stucne. To máte ako špongiu. Zoberte špongiu, to všetko okamžite v tom. A pri týchto, ako je diabetes, povedzme niektoré druhy onkologických ochorení, všetky civilizačné ochorenia sú spojené s tým, že ho máte málo. Nikto nevie kvôli čomu. A toto už neporieši ani forma, ktorá je biologicky dostupná, čo sa moderne hovorí. To musí mať formu, ktorá energeticky sa proste nacucne. A vtedy ten horčík stúpne a vtedy prichádza, by som povedal, k veľmi dobrému zlepšeniu a výkonu celkového zdravotného stavu. Ale nie je to liečbou, ale to je proste tým, že ten organizmus nemá proste jednoduché elementárne palivo, že mu proste ten horčík chýba. A tým pádom on špekuluje, ako vyžiť, keď nemá dostatok horčíka. No tak vymýšľa, mení si metabolizmus, mení niektoré cykly, ktoré môže urobiť a tým pádom, keďže není vybalancovaný, tak sa to potom prejaví podľa dobe v ochoreniach. To je katastrofálny životný štýl, ktorým my žijeme. Keby sme žili normálne, toto nepotrebujeme. Lenže takýto horčík takéhoto typu sa nachádza iba v čerstvej vnate niektorých druhov zeleniny. Vy ho nemáte kde brať. My ako ľudia sme natoľko v úvodzovkách inteligentní, že my sme si v podstate zlikvidovali svoj životný zdroj. Preto to musím robiť takýmto spôsobom. A je dobré to brát pravidelne nebo až když človek onemocní? Viete, všetko sa vyvíja dlhodobo. Neexistuje akýkoľvek stav, teraz nechcem hovoriť o chorobe, o zdraví, proste o stave. Ten sa vždycky vyvinie na základe toho, ako človek žije, aké má myslenie, ako funguje, čo do seba dáva, čo je, čo pije, vôbec ako sa správa. Všetky naše produkty sú stavané na tzv. Lifestyle, čiže dlhodobé užívanie. A oni sú postavené tak, že každý má nejakú principiálnu funkčnosť. Toto je vyložené postavené ako imunitný systém, a ten musíte mať v poriadku stále. A tam sú zložky, okrem horčíka, tam vitamín C, extrakty z byliniek a podobne, ktoré vy potrebujete deň čo deň.
Pokiaľ ste nemocní, že chcete zlepšiť svoj zdravotný stav, tak si to kúpite jednorázovo. V tom prípade sa berie dvojnásobná dávka, ako je normálne napísané. Tá je počítaná, že to berete každý deň. Lebo vy to palivo, preto horčík je pomerne jednoduché na vysvetlenie, potrebujete deň čo deň. Nedá sa bez toho fungovať. Keď to vynecháte, čo sa stane? No, za nejakú dobu budete mať deficit. Čiže ten produkt je stavaný na to, krátkodobé užívanie, to je človek, ako si vyberie. Ja doporučujem vždycky poctivú, dlhodobú prácu, pretože iba tým sa dosiaľ dobrý výsledok. Takže toto je imunitný systém. Na to, aby ste normálne mohli fungovať, vždycky musíte mať dobrý metabolizmus. Bez metabolizmu to nejde. Tieto kapsle sú postavené na reguláciu a dobrý výkon metabolizmu, aby ten metabolizmus mal taký ten správny balans, balansný metabolizmus. A tam sú aj aktívne látky, ktoré sú nevyhnutné na to, lebo organizmus ich potreby vôbec fungoval. Čiže když třeba budu chtít zhubnout, tak budu používat tohle, aby zlepšil metabolizmus. Víte, na to zhubnutie je nesmierne, sú veľmi dobré dve metódy. Jedna sa volá nežercica a druhá je hladová smrť. No. Ako na toto by som si nedovolil inak povedať. Pretože informačne, energeticky je priberanie váhy nesmierne vysoko komplikovaný proces. Fyzicky jem, mám veľký výdaj a zhubnem iba vtedy, pokiaľ môj energetický výdaj je väčší ako príjem. Len to nemusí platiť vždy. A ten metabolizmus, keď je v poriadku, to nie je skôr o hubnutí, ale to je skôr o tom, aby tie ostatné problémy v prostate neboli. Lebo vy napríklad potrebujete mať meď v určitej podobe. My ho tu máme. Lenže tú meď musíte mať bylinky, niektoré druhy rastlín, to je z rastlín. Môže tu byť samozrejme v mese, ale nie každý je meso. To meso má či svoje výhody a nevýhody, lebo tam je kvantum hormónov. Teraz ako dostať do seba tú správnu formu a ešte k tomu si organizmus osvojil. Takže to je skôr stavané ten produkt na to, aby ten metabolizmus normálne fungoval. Je to niečo podobné, ako keď si udržiavate auto, dáte do toho olej, ktorý pravidelne meníte, tak ten motor sa vám nezadre. Keď si dáte pravidelnú podporu metabolizmu, tak to proste funguje, s tým problém akože nie. Takže on je vyložene postavený, my máme produkty, ktoré sú postavené systémovo. To znamená, dajú sa dať dlhodobo, keď je prúser, dávku dvojnásobíte. Tento produkt je postavený výnimočne. To je roztok vo flaštičke, ktorý robí to, že nám trošička pomáha a segreguje krv takým spôsobom, lebo krv musí prúdiť krásne a rovno. Ako náhle prúdi zle, že sa točí, vznikajú tam také rôzne prilepenia, cholesterol, zvyšky stravy a podobne, tak samozrejme s tým je problém, krv sa zrazí, krvná zrazenina predstavuje obrovský problém. A potom zase ide presne to isté. Toto urobí to, že keď to človek po nejakej dobe hodí pod energentu svoju vlastnú krv, krvné dožičky sú krásne všetky od seba. Oni krásne prúdia. Na svete je ohromné kvantum rôznych druhov liečebných metód, jak v medicíne, tak v alternatív medicíne, ktoré hovorí o tom, máš dobrú krv, budeš v poriadku. Keď je zle, čo sa urobí? Chod doktorke, tá do človeka pichne riadnu kodlu, zobere krv, povie, aha, parameter, toto zle. Z 270 parametrov základných, či koľko ich tam je, vám niečo povie, čomu človek vôbec bežne nerozumie. Človek, ja rozumiem tomu, že mám niečo, čo mi ten krv proste dá jednoducho dohromady, že krv môže normálne prúdiť. Ako náhle normálne prúdi, všetko bude v poriadku. Toto je produkt, predpokladám, že každý vie, čo to je difuzér. Keď si tento produkt dáte do difuzéra, tak v podstate on vám nahradí do určitej miery ozonizér, len rozdiel je v tom, že ozón je utrhnutá molekula, on sa dá použiť aktívne, je dobrý, ale nie je to úplne prirodzené pre organizmus. To je čisto prirodzené pre organizmus, z toho difuzéra stúpa tá para a to je fantastické na sliznice. To môžete dýchať, to môžete v podstate doslova nad tým inhalovať. Minusové prostredie je veľmi vysoko antibakteriálne a antivírusové. To je také malé tajomstvo v medicíne. My sme kedysi s tým robili pokusy, čo je zaujímavé, ak môžem povedať. My sme robili pokusy na onkobunkách a tkanivách pre rakovinu krčka maternice, ale takisto aj prostaty. To bolo viacero druhov. A ja som nevedel, že tam sa vždy pridávalo
nejaká bielkovina, ktorá mala taký nejaký, ja si nepamätám, P506, to bolo veľmi dávno, taký nejaký zvláštny názov. Že prečo to je? No na vytvorenie kyslého prstate, lebo inak by nám to tam zdochlo. To vám zarezonuje v pamäti a naozaj sa našli práce, veci a množstvo veci aj z našich vlastných prác, že pokiaľ vytvoríte prostredie v organizme, v tomto prípade to musí byť mínusové prostredie, plus dostatok aktívnych látok, tak ten organizmus tam sa nedokáže vyvinúť, predispozícia na niečo takéto. Len samozrejme, ľahko sa to povie jedným produktom, ale to musíte samozrejme pridať aj životný štýl, aj ostatné veci. To bez toho proste nejde. A toto môžete využiť množstvo spôsobov. Hodne lidí nebo odborníku říkají, že práve když je v tele kyselé prostredí, tak je vzniká rakovina. Presne tak. Keď je človek kyslé prostredí, sme prekyslení, vznikajú onkologické problémy. Pokiaľ prekyslení nie sme, to znamená, že čo máte robiť? Jeste antioxidanty, zásaditotvornú stravu a ostatné veci. Čo robí antioxidant, zásaditotvorná strava alebo niečo podobné? Jednu dôležitú základnú vec. Pomáha tomu organizmu vytvárať presne ten záporný jón, ktorý my potrebujeme na to, aby sme normálne fungovali. Čiže buď ho dáme hotový, alebo príjmeme tak. Ako náhle nie sme prekyslení, tak všetko sa okamžite v organizme začína meniť. Nezráža sa krv, tuky vyzerajú ináč. Napríklad, prečo je migréna? Človeka bolí hlava. Pretože tá tekutina, ktorú máme vzadu v hlave, pri migrénoznych stavoch, ona chytá takú rôsolovitú suspenziu. A tým pádom nefunguje dobré impulzy, nervová sústava, všetko, čo tam je ukotvené, začína ma byť zle a tie migrénozne stavy je niečo katastrofa. Vy keď urobíte to, že to povolíte, že to je zasa tekutinka, ako má byť, všetko zmizne. To máte ako krv. Keď je krv, normálne dáte do toho kvapku kyseliny alebo nejakého jodu, sa okamžite zrazí. Ale to presne isté robí. To sú látky, ktoré vyvolajú extrémne vysoké prekyslenie. Len treba rátať to, že my to prekyslenie potrebujeme v podobe kationu, v podobe plusového pólu. Pretože toto by nefungovalo to svetlo bez toho, keby nebol plus a mínus. Organizmus takisto plus a mínus, ale regulovaný a prirodzený. My ako náhle zoberieme mínus z organizmu a my žijeme spôsobom života, že tú energiu zo seba vyhadzujeme von, tak ten plus spôsobí to, že nás to veľmi dobre a veľmi spoľahlivo zlikviduje po nejakej dobe a ešte k tomu zlikviduje sa takým spôsobom, že si to množstvo ľudí odtrpí. Bolesťou kolien, bolesťou orgánov, chorobami alebo niečím podobným. Toto všetko platí všade. Neplatí to iba pri jednej jedinom predpoklade. Keď máte tak silnú vôľu, že o tom, že vaša vôľa je dominantná, dokážete presvedčiť všetky bunky svojho tela. A to bolo troška iná debata. To je zložité. Dobre, tak ja bych teď od tých přípravků přišel ešte k iným přípravkům, ktoré vyrábíte. Takže kromě těch geniálních výrobků na imunitu a vlastně ochranu života, děláte i výrobky, aby člověk i zvnějšku vypadal líp, nejen zevnitř. A to jsou tady tyhle, že jo? Krása znútra vždycky musí být posobená krásou zvonku, alebo něčím zvonku, lebo jedno bez druhého v podstatě nefunguje. Koža je najväčší orgán nášho tela, to, čo máte vnútri, máte aj vonku. Vždycky to tak je, vždycky to tak bolo, aj to tak bude. No my sme našu technológiu dali aj do kozmetiky, pretože máme veľa kolegyň, druhých ľudí niekedy človek aj sám vyskúša. S tým, že keď už nechaj tá koža vyzerá dobre, nie len znútra, ale aj zvonku. Tak sme vlastne vyvinuli kompletne celé rady, celú radu kozmetických produktov, denný krém, nočný krém, hydratačný krém, telové mlieka a podobne. A to sú také vďačné veci, lebo to už u nás doma je taký rituál, aj ľudí, čo nás poznajú, tiež taký rituál. Pretože vďaka tým negatívnym iónom, treba ešte vlastne povedať, čo som nepovedal na začiatku, že k tomuto je ešte jedna molekula, ktorá má úplne výnimočné postavenie. Je to vlastne molekula, ktorá bola vzadná z prírody, z polyfenolov. Je to veľmi špecifická zlúčenina. Bez nej by toto všetko, čo tu je, nefungovalo. A tá má má viacej úloh, ale jedna z veľmi významných úloh je to, že ona v organizme sprostredkováva účinok prírodných látok ako takých. Bez nej to proste jednoducho nejde. To je alfa, omega, základ. V kozmetike používame
všetky vlastne naše produkty, ktoré sú vyložené bez výnimky, neviem, či to nazvať super košer, alebo či to je vlastne niekde Demeter kvalita, alebo niečo podobné. Pretože zo začiatku sme hovorili o tom, že akákoľvek technológia, pokiaľ stratíte tie živé vlastnosti toho, čo izolujete, nehovorím, že to je potom zlý produkt. Tie produkty sú veľmi dobré, ale stále tam niečo zabudnete. Ale zase, keď máte takúto technológiu a dávate to spätne nazad, tak si musíte dať ale fest sakramentský veľký pozor na to, aby ste tam dali niečo, čo vás poškodí, lebo tomu sa nedokážete vyhnúť. To máte proste v tele a hotovo. Takže my používame čisto len skutočne biologicky plné kompatibilné produkty, všetko len prírodné. A potom je veľká výhoda, že napríklad my v produktoch, ako je denný krém, napríklad používame aj lipidový krém, používame teda extrakt z rias, ktoré žijú v prastarých, starých, temných jaskyniach, kde je ohromné kvantum minerálov, veci, čiže ťažké oxidačné prostredie. Tieto riasy sa miliardu rokov vyvíjali na to, aby dokázali sa chrániť pred tým poškodením radikálmi, energiou, chemické a podobné. A my tento produkt, v podstate tento extrakt máme v týchto dvoch krémoch. A to samozrejme spôsobuje to, že keď ho dodáte do tela nazad, tá pokožka má fantastické predpoklady na to, aby dokázala odolávať tým vplyvom vonkajšieho počasia. Odolá vplyvom, pokiaľ vyžerá dobre. Pokiaľ neodolá vplyvom a tú kožu si povedzme začínate vysušovať, máte s tým problémy, samozrejme obejú sa vrásky, koza začne, koza vždy starne, ale koža takisto potom. Či to sú tí denní krémy? To je napríklad denný krém. Každý z týchto krémov má veľmi špecifické zloženie. Napríklad toto je telový booster, veľmi pokročilá technológia, kde sú už aj kmeňové bunky a sú tu vlastne veci v tomto, ktoré napomáhajú obnove kože, obnovy DNA kože, celej jej štruktúry a podobne. Tým, že máme technológiu, ako máme, tak dokážeme zabezpečiť, že keď človek sa týmto natrie, tak ono to splní tú funkciu tak, ako boli urobené tieto testy týchto aktívnych látok. To znamená, že priznám sa, že látky, ktoré použijeme vnútri, sú výrobky špičkových firiem, pretože tam sú kompletné celé klinické štúdie. Čiže to znamená, že keď tvrdíme, že toto má vplyv na Kyoto proteína, vyrovnáva to vrásky a podobné veci, tak na tom boli urobené rozsiahle a dlhodobé klinické štúdie. Každý z týchto produktov je svojím spôsobom nejak iný. Poviem príklad, keď máte zapálenú pleť a aknóznú pleť, tak v tom prípade budete používať pravdepodobne tento krém. Tento krém je takisto krém prírodného pôvodu, sú tam dané látky, ktoré pomáhajú človeku pri zapálené pleti, akné. Je to v podstate taká super senzitívna verzia základného hydratačného krému, to je napríklad toto. A my používame treba suroviny, napríklad veľmi populárna kyselina hyaluronová. Len kyselina hyaluronová a kyselina hyaluronová sú dve niekedy diametrálne rozdielne veci. My použijeme tzv. Vysoko mikronizovanú kyselinu, ktorá má obrovskú schopnosť prenikať všade. To je veľmi malá molekula, ktorá je asi 10-násobne drahšia, ako sa používa bežne. My sme rozhodli sa, že radšej to obetujeme tie peniaze, len aby sme dali fakt dobrý produkt, pretože my snažíme mať dobré produkty. No ale potom na tej hydratácii to jednoducho okamžite vidieť. A to človek, keď sa s tým natiera, ten jón spôsobuje to, že tie produkty majú ultimatívnu vstrebateľnosť. Oni sa vstrebujú bez akýchkoľvek problémov, v podstate v plnej verzii. Vám nezostane mastný film v podstate vôbec na pokožke. To bych vás zastavil, pretože muži a ženy majú rôzny čich, vnímajú rôzne, a ja potkávam třeba ženy, ktoré se natřou nejakým krémem, domnívajú sa, že to voní, a on smrdí a ešte se lesknou, je to příšerné. Takže tohle to tady není, jo? Každá pokožka má iné kvality. Vždycky existujú ľudia, ktorí majú pokožku zle hydratovanú, alebo nie, skutočne nejak chorá, ktorá sa správa ako odpudivý filter. To je úplne minimálna pravdepodobnosť, lenže keď tú pokožku dobre vysušíte, že ju utrete do sucha, dáte toto, tak dokážete to zdolať.
My nepoužívame arómy vôbec, my používame výhradne len látky, ktoré majú v podstate takú prirodzenú, veľmi príjemnú vôňu. To znamená buď nejakú kvetinovú, alebo to sú väčšinou také vône, ktoré moc necítite, to skôr je taká charizma toho produktu. Ako to. Do niektorých produktov musíme dávať viacej, pretože čo čert nechcel, a to je ako v podstate Murphyho zákon, že vždy ten chleba padne tým maslom dole, najlepšie, najšpičkovejšie prírodné veci s najlepším účinkom väčšinou strašne smrdia. Takže samozrejme, keď sa manželka niečím takým natrená, tak pri nej nevydržíte. To radšej zdrhnete na pivo. No. Aj to môže byť. Takže do takých produktov sme týchto vonných látok dali väčšie množstvo, aby to proste nebolo cítiť. Parfémované veci nie sú moc dobré. Hovorím za seba, niekomu to môže vyhovovať. Takže koľko ľudí, toľko chutí. Ale tie parfémované veci my nepoužívame z toho dôvodu, že to nepoužívame za potrebné. A keď vôňa, tak prirodzená. Aby sme prehlušili vôňu niektorých prírodných látok, ktoré skutočne strašne zapáchajú, tak dáme proste trochu aj veci toho druhého. Takže to sú skôr produkty, ktoré tú vôňu ani moc nemajú. Ja. Takže ešte sme neříkali tohle, že? Viete, my napríklad máme niečo iné. Toto vyrábame v spolupráci s pani, ktorou si nesmierne a veľmi vážne s pani Podhornou. Ona už u vás vystupovala. To je ten tzv. Red Moon Oil. Jo. Je to vlastne červený olej nočný, regeneračný, s obsahom séra. A tento olej zlačňuje pokožku. On má nesmierne veľmi dobré účinky na regeneráciu. Proste tako, že vyzerá dobre. Tým, že tam je tá naša technológia, napriek tomu, že to je olej, za minútu nenájdete stopu, že ste s tým vôbec natrali. Nič sa neleskne, nič není, on to proste zmizne. My od pani Podhornej tunak nakupujeme olej, ktorá ona robí prírodným spôsobom. Je to vlastne trzelka, ktorá patrí medzi bázl. Je to jeden z olejov, preto sa používa v noci. Na suchú pleť, na pleť povedzme 40-45+, je to úplne ideálne. Dá sa napríklad použiť aj po holení trebár z toho dôvodu, že ten olej má veľmi ukludňujúci charakter. My máme dve verzie. Je to červená verzia, nočná. Oni tie produkty veľmi podobné sa rozlišujú farbou. To je tento produkt, to je žltý olej, určený denne. A ten má veľmi dobré. To sú všetko zmesné produkty, kde sú len olej a tie látky, tam žiadna chémia není. A ten napríklad treba dokáže aj častočne, okrem toho, že uvoľní svalstvo, on je určený kozmeticky, tak tento olej dokáže veľmi efektívne bojovať napríklad s vráskami, premastí pleť, chráni ju pred povrchnostnými vplyvmi a podobné veci. Teď už je mi jasné, proč pani Podhorná vypadá tak mladě. To neviem, ja neviem prečo, ale vypadá tak mladě. Nepoužívá to? Ona to používa. No tak ale, sme doma. Ale ona má veľa dobrých byliniek a ja si myslím, že možno, že to je skôr tým, že všetko je v hlave. Že má mladého ducha. Presne tak. Lebo keď máte mladého ducha, tak si pomôžete sami. Keď ho nemáte, napriek tomu, že ja som hrdý na veci, čo vyrábame, ako náhle padne človek na duchu, nedokážem mu pomôcť. To bez toho nejde. Vy ste ten výskum vedli, aby tie látky byly přirozené, aby neškodili a nezohyzdili. Presne tak. Toto je výsledok našej práce za posledných v podstate 35 rokov, pretože ja sa tým zaoberám od roku 1991, ešte keď som skončil vysokú školu jadrovú fyziku. Začal to v podstate na vysokej škole. Ja a môj otec sme dostali v apríli v Ženeve v švajčiarsku cenu v roku 2008 za najlepší svetový vynález za ten rok a zlatú medailu. Takže nám vlastne organizácia WIPO Awards, to je priemyselný, to je vlastne WIPO. Svetová organizácia duševného vlastníctva, tak. Svetová organizácia duševného vlastníctva, sme dostali zlatú medailu ako za najlepší vynález v tom danom období. Za takéto technológie, ktoré sú v tom, sme napríklad získali cenu na Slovensku o 3 roky neskôr Jana Bahila, čo bol Slovák, žijúci v Amerike, vynašiel padák napríklad. A najvýznamnejším v podstate vedcom a badateľom sa udeluje vždy raz do roka, niekedy raz za 3 roky zlatá cena Jana Bahila. To vám vlastne udelila vláda Slovenskej republiky, takže my sme za to dostali aj fúru ocenení.
za vedu, za výskum, je podporené tým, že toto možno, že máme v genoch, pretože u nás v rodine, v našom rode sa vyskytovalo veľa ľudí, ktorí boli buď badatelia, vynálezcovia, vedci alebo liečiteľe ešte v dávnom období. Takže to všetknete, to všetknete. To som vlastne chytil, to som vlastne chytil geneticky. No vy ste měl nejakú predkyni v 16. storočí? Áno, to bola vlastne svätá Karolína Nitrianská, ktorá bola daná do svätých a to bola vlastne moja prababka. Ale ona bola, vtedy bol liečiteľka, ona liečila ľudí. Ja to poznal z knižiek, pretože ako samozrejme v tej dobe sme neexistovali. A mimochodom, tento produkt sa kedysi, táto jedna zo zložiek, ktorá sa nachádzala Matuzalem. My sme potom ten názov zmenili. A ten Matuzalem bol, získal názov z toho dôvodu Matuzalem, že my sme robili na lekárskej fakulte, na ústave patofyziológie, testy dožitia laboratórnych zvierat. Viete, takéto niečo máte, je to prírodná látka, tak to otestujete, jak sa to v živote prejaví. A my sme mali vlastne dve kontrolné skupiny zvieratek, jedna bola klasická a druhá túto látku pila celý život, každý deň. A čo bolo zaujímavý efekt, tak táto látka všetkým odregulovala tlak, to sme teda boli prekvapení, ale druhá vec, tie zvieratá stárli výrazne pomalšie. To znamená, že oni sa dožili prakticky v zajati takmer dvojnásobného veku, ako sa normálne bežne dožívajú. Potom sa ten pokus ukončil, ale no, my sme rozmýšľali a naša lekárka, ktorá vlastne tým zvieratkám kontrolovala, to boli vlastne krysy, linie, vystar, kontrolovala tlak, tak on hovoril, no dobre, ideme sa povedať, čo robia tie naši myši Matuzalemovia. A od tej doby sa to vlastne ujalo, tak z nejakú dobu sa povedal pod názvom Matuzalem. To bylo nejaký vliv na telomery? Prekaza pri na telomery, to je nesmierne zložitá, komplikovaná vec. Toto sme nerobili, ale my to poznáme z hľadiska praxe. Jo. Pretože tí ľudia, ktorí to dlžujú dlhodobo, a máme ľudí, ktorí to skutočne dlžujú 30 rokov, tak po 30 rokoch vyzerajú famózne. Vtedy boli v strednom veku, dneska to postarší ľudia, majú dostatok energie, vyzerajú dobre. Tak vy na tých 90 taky vypadáte dobře. No, to je taky pravda. Tak, myslím, že jsme hodně diváky navnadili a teď, když by si to chtěli pořídit, koupit, mají se obracet na vás, na firmu, lékárny. Naša firma, názov, který je tunak NEO, tak dá se to koupit na našem webe, na našem e-shope. A to je vlastne www.ne.io.cz. Takže diváci, najde to pod videem, najdete tenhle web, abyste si to mohli případně pořídit. A poslední otázka, jak je to drahé? Toto aj neviem posúdiť, jak je to drahé, alebo jak je to lacné. Naše produkty sa hýbu v hraniciach od nejakých 400-500 korún, až samozrejme máme séra, ktoré stojí 2800 korún. Ale priemerná cena mesačnej kúry v podstate týchto produktov je v hraniciach od 890 do 1100 korún. Samozrejme, umožňujeme zákazníkom, keď si nakúpia pravidelne, že potom majú samozrejme slevy. Ale tak asi 1000 korún mesačne treba počítať. Takže ti, co chodí do Sephory, si práve oddechli, pretože pro nej je to pakatela. Presne tak. My máme produkty aj také, ktoré sa zatiaľ České republiky nepredávajú kvôli cene. Existuje upgrade tejto technológie. Technológia je zložitá. Ona je finančne, materiálne aj celkovo nesmierne prácna. To sú veľmi drahé veci. My robíme ešte dva produkty, ktoré som sa nedonesol, lebo robíme ich určite na zákazku. A to sú produkty, ktoré majú výrazne zvýšený účinok oproti tomu, čo som dneska doniesol. To sú vynikujúce produkty, a toto je taký, by som povedal, pokročilý upgrade. A to sú veci, kde mesačná dávka stojí od nejakých 5 do 9 tisíc korún, tie sú drahšie. A potom špeciálne série a krémy, ktoré by sme chceli dať do konca roka, tohto roku na český trh. A to sú už krémy tak od hraniciach od 5-6 tisíc korún hore. Čiže to se týká kosmetiky, nebo i těch... Aj. My to bereme ruka v ruke. Krása zvonku, krása zvnútra. Tak, děkuju moc za povídání. Určitě se nevidíme naposled, protože děkuji, to je pěkně za pozvání. Velmi zajímavé.
a tak se těším na příště. Ďakujem vám pekne. Ďakujem.